Hry múdrej pani Sovy. To bol názov už 14. ročníka tradičnej matematickej súťaže pre deti predškolského veku, ktorá sa v útorok 16. mája uskutočnila v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. Veľa šťastia a príjemných zážitkov prišla detičkám zaželať aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Za súťažici prišlo vyše 50 predškolákov z materských škôl v Holíči a Skalici, ktorí sa takto mohli spoločne stretnúť po dlhšej pauze spôsobenej pandémiou. Deti tu majú možnosť si zmerať sily a presvedčiť sa o tom, ako sú po matematickej stránke pripravené na vstup do základnej školy. To znamená triedenie, charakteristika farby, čo ja viem, počet a tak ďalej, hravou formou. A na záver si odnesú tu, čo sú na boku, pekné tašky s odmenami. Deti sa na súťaž náprv dobre naladili pesničkami od známeho speváckého rozprávkového dua Spievanky a Zahrajka. Potom sa už malí súťažiaci rozbehli do jednotlivých stanovísk, aby si otestovali svoje matematicko-logické schopnosti pri úlohách, ktoré im pripravila pani Sova so svojím tímom. Čakalo na nich napríklad priraďovanie správnych farieb a čísel, určovanie počtu rôznych druhov tvarov či vecí na obrázku, hádanie zvieratiek pomocou smerovacích šípok alebo matematické puzzle. Detičky boli po celý čas veľmi sústredené a dali si na každej úlohe čo najviac záležať. My sa tešíme, že Holíč opäť usporadúva túto aktivitu, pretože má veľký význam pre rozvoj matematickej gramotnosti. Deti materskej školy, deti sa veľmi tešili, pripravovali sa, včera sme riešili úlohy. Úžasný priestor, niečo dodať. Po splnení všetkých úloh si mohli deti zaslúžene vychutnať sladkú odmenu. A aj keď išlo o súťaž, víťazmi boli všetci účastníci, pretože sa v prvom rade dobre zabavili a strávili pekné predpoludnie pri tejto prospešnej aktivite. Spokojné mohli byť aj pani učiteľky, ktoré detičky dobre pripravili, a najmä organizátorka pani Sova. Tej predškoláci len potvrdili, že sú múdri, šikovní a môžu už aj teraz v pohode zasadnúť do školských lavíc.